Myslím si, že som tu na Vianočných trhoch po prvýkrát, hoci už v roku 2011, keď som sem prišiel do Srbskej republiky, som mal na Vianočné trhy namierené, ale z dôvodov prírodných, z dôvodu počasia, bola táto sobota 17. decembra 2011 zrušená, a ja som sa zo Starej Pazovy musel vracať naspäť do Belehradu. V každom prípade je pre mňa cťou, že môžem sa, a potešením, že môžem sa týchto vianočných trhov zúčastniť. A predtým, než ich teda formálne, oficiálne otvorím, dovolte mi, aby som vás a prostredníctvom vás pozdravil všetkých Slovákov vo všetkých regiónoch Vojvodiny, nielen v Báčske, ale aj v Banáte a v Srieme, zo strany najvyšších predstaviteľov Slovenskej republiky a osobitne tiež pána predsedu vlády Roberta Fica, ktorý tu bol tento týždeň na samite Čína plus 16 krajín Južnej a Strednej Európy a požiadal ma o to, aby som tento pozdrav predvianočne odovzdal. A samozrejme podpredsedu vlády a ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky pána Miroslava Lajčáka a tiež predsedu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. A v neposlednom rade pochopiteľne v mene zamestnancov veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbskej republike a v mojom vlastnom mene. Želám vám šťastné a veselé Vianoce, bohatého Ježiška, tým, ktorí boli dobrí, a tým iným, aby to bola motivácia, aby sa na budúci rok 2015 dostali do tej prvej kategórie z hľadiska vianočných ocenení. A samozrejme, takisto úspešný nový rok. Pokiaľ ide o hodnotenie tohto roku, ja si myslím, že som to urobil a mnohí z vás boli na krajanskej recepcii v Belehrade 4. decembra tohto roku, kde som ocenil a naozaj si vážim prácu všetkých, ktorí sa podieľajú na ochrane a rozvoji slovenskosti, slovenského jazyka, kultúry, zvykov, tradícií v tomto prostredí. A vy viete, že medzi tie konštanty vždy patria školy, či už základné, materské alebo gymnázia a samozrejme aj vysoké školy v Belehrade alebo v Novom Sade na univerzitách, kde sa zaoberajú touto slovakistikou. Ďalej sú to všetci činitelia, predstavitelia z hľadiska cirkvi, pani farári, pán biskup a cirkevné zbory, ktoré s prostredníctvom slova Božieho udržiavajú a šíria slovenský jazyk. Ďalej sú to samozrejme všetky spolky, ktoré sú združené v Matici slovenskej a Matica slovenská ako taká, či už sú to ženské, dramatické, kultúrne, umelecké, maliarské alebo iné spolky. Nemožno zabúdať ani na médiá, ktoré zohrávajú dôležitú úlohu. Vždy nejako mi unikne, aby som spomenul osobitne aj Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, ktorý mapuje, monitoruje a zanecháva veľkú stopu vo svojej činnosti pre slovenský jazyk a slovenskú kultúru v tomto prostredí. No a napokon samozrejme nie v neposlednom rade aj Národnostnú radu Slovenskej národnostnej menšiny tuto v Srbskej republike, ktorá vykonáva a zastrešuje z hľadiska štátnej správy aktivity, ktoré súvisia s používaním jazyka slovenského a v oblasti kultúry, vzdelávania a podobne. V rýchlom slede každodenného nášho uponáhľaného sveta chceme sa chvíľu pristaviť, zabudnúť na každodenné povinnosti práci a prišiel aj ten čas Vianoc. Čas radosti, veselosti, lásky, pokoja a čas sviatočný, výnimočný, priam zázračný, ktorý tok tohto behu trochu spomalí.
vchádza pokorne ticho do našich príbytkov so všetkým, čím sa si spájame najkrajšie sviatky roka. Prináša nám prívetivosť, porozumenie, znášanlivosť, láskavosť, potešenie, ktoré sa ako prirodzené vlastnosti človeka na Vianoce prejavujú v najčastejšej podobe úprimnosti ľudských citov. K našim Vianocám patrí aj dodržiavanie zvykov našich predkov a všetci vieme, že bez tradícií nie sú Vianoce tými pravými Vianocami. Verím, že sa stretnete všetci pri prestretom stole naplnenom sviatočnými a tradičnými jedlami a vyzdobenej voňavej jedličke. Chcem privítať aj všetkých hostí, všetkým prajem, všetkým spoluobčanom, aby aj dnes tu mali príjemné pobavenie, aby sa príjemne cítili v tento sviatočný deň a želám vám príjemné vianočné sviatky, plné porozumenia, lásky a spokojnosti. Prežite ich zdraví, šťastí všetci spolu. Prajem vám aj úspešný vstup do nového roka. Nech vás počas neho sprevádza zdravie. Prajem vám vnútornú silu, stály zmysel pre radosť z malých a veľkých vecí života. Veľa ľudskej iskry, lásky na rozdávanie i potešenie z najbližších a ľudí blízkych vášmu srdcu. A z tej príležitosti aj vyzývam jeho excelenciu pána Jána Varšu, veľvyslanca Slovenskej republiky, aby tieto trhy aj otvoril.